Svetozar Nehes, extrovertný influencer, spevák a koho známejšou s nami. Preslavil sa v rámci komédie, no hudbe sa chce venovať primárne a vidí v nej svoju kariéru. Svetozar, vitaj. Ahoj, tešíme. Ahoj, teším sa tiež. Tu. Ďakujem za pozvanie. Paráda. A načiatok asi veľmi nejakým spôsobom, že otrepaná otázka, ale myslíš si, že hudba dokáže zmeniť svet? Zmeniť asi nie. Nemyslím si, že je veľa vecí, ktoré dokážu zmeniť svet, okrem možno amerického prezidenta alebo ruského, ale akože ovplyvniť určite, hej. Ovplyvniť vo veľkej miere dokáže. Akým spôsobom podľa teba? Dokáže priniesť napríklad svetlo na rôzne témy, ktoré neboli ľuďom tak dôležité. Dokáže spraviť akoby, že možno rozprúdiť revolúciu takisto a dokáže aj ovplyvniť svet v tom, že vie vlastne pomôcť jedincovi, čo je vlastne jednotka svetu, takže určite v takomto zmysle aj najmenšom, akože čo sa týka lokálnosti. Aký som premudrelý. Úplne v poriadku. Myslíš si, že tvoja hudba dokáže zmeniť svet, keď už to tak bereme, že lokálne, ako si povedal? Máš také ambície na menenie sveta? Tvojej hudby? Alebo teda nemusíme sa nutne upínať na hudbu, ale môže to byť kľudne aj influencing, alebo nejakým spôsobom nejaká, dajme tomu, že komédia? No akože ja od malička som vždy mal obrovské ciele a vždy som sníval zmeniť svet a miloval som pozerať na superhrdinov, ako vlastne zachraňujú svet a tak. Takže vždy som chcel niečo takéto. A keď som bol malý, tak to nebolo hudbou ani influencingom, ale skôr akože som chcel byť vedec a tak. Potom som vyhorel a vysral som sa na to. Ale aby som odpovedal na tvoju otázku, či si myslím, že viem zmeniť svet, tak myslím si, že viem nejakým spôsobom pomáhať jednotlivcom. A ak ich bude dostatok, tak viem aj zmeniť svet. Záleží, že koľko tých jednotlivcov bude. Billie Eilish povedala raz pre Vanity Fair, že každého umelca, ktorého pozná, tak je smutný. Všetci sme smutní. Myslíš si, že je tento výrok pravdivý? Ja si myslím, že hej, reálne je to obrovská pravda. O čom by si písal, kebyže nie si smutný? Akože, alebo ako by si mal motiváciu vôbec vyhondiť zo seba ten text? A teraz sa rozprávame akože o tebe, alebo... Celkovo, ako hocikdo. Takže chceš mi povedať, že ja neviem, akože dám nejaký príklad, že Paťo Rytmus Vrbovský je smutný a píše svoje texty, keď je... Není to... Snaží sa to nejakým spôsobom implikovať na iných umelcov. Není to úplne smutok, ale Paťo nám napríklad v podcaste povedal, že proste reálne veľký motivátor, proste prečo začal robiť hudbu, bol mindrak. Proste, lebo mal fakt, že mindrak, že sa cítil byť proste utláčaný a potreboval nejakým spôsobom povedať svoj názor, hej. Takže OK, asi nemá pravdu Billy. Není to smutok, niekedy je to hnev alebo nejaký mindrak, proste, že si potrebuješ niečo dokázať, ale u mňa je to napríklad smutok. Fakt, že kebyže viem, že nejsem utrapený človek, tak by som nikdy v živote asi nerobil hudbu. Fakt. Zaujímavé. No. Naozaj. Akože, ja teda priznám sa, že nie som umelec, ale to minimálne nie som spevák. Hej. Ale napísal si niekedy nejakú báseň? Ježišmaria, jasné. A kedy si, akože v akej príležitosti si ju napísal? Keď som bol zamilovaný zväčša. Hej? A nebol som smutne zamilovaný. Priznám sa, že nie. Šťastne? Bol som šťastne zamilovaný. Hej. Fakt? Hej. Šťastné, krásne, vysokoškolské chvíle v prvom ročníku. Si písal básničky? Čo áno. A ja som študoval filmovú réžiu a scenaristiku, takže v zásade akoby, že to išlo nejakým spôsobom ruka v ruke a ja som bol veľký písalek vtedy, Takže si bol ja taký citlivý politický chlapeček, hej? Ja som bol ten introvert, ktorý sedí v bare s tým jedným malým pivkom a rozmýšľam nad životom. Kámo, takto som stretol jednu moju frajerku. Že som písal texty a že som ju stretol v bare a jedno pivo som mal. Aj ty si to robil? A ja som nechodil do toho baru, aby som stretal čajky. A nie, ani ja som šiel iba písať, halo. Fakt som si šiel iba písať texty ale no. Verejne komunikuješ svoju sexuálnu orientáciu, zážitky s rôznymi partnermi, ale aj sexuálne ladené videá. A teraz akože nemyslím sexuálne ladené videá ako pornografiu, ale také v oscarových vlogoch rôzne nejaké... Boskávačky, alebo činy, prečiny, zadky a nejaké ukázočky. A tak ďalej, akože v zásade... Je to podľa teba OK, ak sa na to dívajú tvoji, neviem, 13 až 16 roční sledovatelia?
toto je, kámo, strašne akože silná vec na zamyslenie, že keď si uvedomíš, že koľko strašne veľa akože neplnoletých ľudí ťa sleduje. Ja som akože nevidel tvoje štatistiky, ale predpokladám, že tak tam, nadpolovičná väčšina tam, alebo minimálne polovica to, bude... Ty v štatistike nevidíš, keď niekto není plnoletý, hej? Lebo na to, aby mu bol dovolený ten obsah, on musí zafejkovať, aký má vek. OK. Takže vlastne všetci tí ľudia, čo sú neplnoletí, čo kúkajú tvoj content, reálne sú tam napísaní ako 18-roční, hej? Jasné. A samozrejme, že najväčší engagement mám od 18 do 24, povedzme. A vieš, ale to je zase to, že ja keď som mal ich vek, ja som pozeral podobné sračky, reálne. Že je to také otázne povedať, že bože môj, sú to ešte deti a proste čo im to ukazuješ reálne. Vieš, problém asi není skôr to, že ja to ukazujem, ale jak sú tie veci tlačené. Že jednoducho, že kebyže ja som také veci neukazoval, tak sa to k ním dostane tak či tak. Bude to ukázanie do inej. Čím sa ja akože nevyhováram, hej, ale jak keby, povedzme si to takto, že keď si v tom veku a chceš sa dostať niečomu, tak sa k tomu aj tak dostaneš. Vieš, proste, že v dnešnom svete ti už nič nezabráni, ty kokos, okrem kebyže akože došla nejaká totalita, tak to hej, ale nič ti nezabráni proste, keď sa chceš objavovať. A v dnešnej dobe sa ľudia objavujú strašne skoro, vieš, takže potom, že či akože to lutujem, tie sexuálny potón alebo tak a moju sexualitu, hej, lutujem to. Lutuješ teda, teraz povedal, že lutuješ svoju sexualitu? Nie, to nie, ale že som asi k tomu bol tak otvorený. A akože veľa ľudí mi hovorilo, keď som sa rozhodol taký byť, že to budem lutovať. Asi to cítim, lebo si tak uvedomujem, že je strašne veľa ľudí, ktorí si ma teraz zakockujú. Vieš, že budem sa snažiť, ja neviem, ukazovať nejaké iné časti mojej osobnosti, okrem toho, že som proste polobuzerant, hej, bisexuál konkrétne. A človek mi iba napíše do komentáru, vieš, že ty buzerant. Alebo vieš, že... Ako to vnímaš? Že rozprávam nejaké príbehy, jak som mal frajerku a oni takí, že si istý, že to bola frajerka. Chápeš, vieš, že... Ako vnímaš tieto, dajme tomu, hejty alebo komentáre? Tak som taký, že ak ťa niekto urazí, že ty beloch, tak prečo by ťa to malo uraziť, keďže si biely, chápeš? Keď ma niekto urazí, že ty teploško, alebo ty buzerant, hej, tak má niečo pravdy, hej, proste som z časti teplý, takže jak sa na to mám uraziť v podstate, hej? Kebyže som nejaký heterák strašný a rozprávajú mi, že ty teploško, tak asi by mi to vadilo. Ako vnímaš svoje reelsky, kedy si robíš zo seba srandu, keď si sa naschval potkol v Mekači a rozdobral si po celej dláške jedlo a začal tam robiť nejakým spôsobom akože bordel. Hej. A neľutuješ to dostupom času? Kámo, vôbec. Toto, akože na toto som, nechcem povedať. A tvoja rodina, ako sa na to, ešte tá ďalšia otázka, že ako to vníma tvoja rodina a tvoje rodiny príslušníci? To je druhá vec, hej. A akože, ako náhle nebývaš s rodičmi, tak musia ťa tak trošku viac tolerovať, hej, lebo nemajú ťa čím škrtiť, hej, že toto je moja domácnosť, ty si to nebudeš rozjebávať na podlahy, vieš, to ti nemôžu povedať, hej, čo ti povedia, že pozor, lebo akože dedičstvo ti uchádza, vieš, že proste, ak si milujúci rodič, tak akože musíš akceptovať tvojho syna a povedať si, že maximálne sa popálí, hej, ale napríklad v tomto ja si nemyslím, že som sa vôbec popálil, lebo pre mňa proste urobiť si zo seba proste piču, hej, a proste urobiť, ja strašne rád akože robím nejaké scény alebo drámy, hej, proste, že a zároveň toto nie je nič akoby škodlivé pre nikoho, chápeš? Že ja keby som si pozrel to video, kebyže nejsom akože ten, čo to spravil, kámo, ja by som si to pozrel 10 krát a udrbával by som sa na to. Lebo takto, ja vždy milujem robiť takéto bizary, lebo si uvedomujem, že to robím pre ľudí, čo sú ako ja. Keď sa to bavíme o tých sebahodnotách, aká je tvoja budúcnosť? To nikto nevie. Ako náhle si nafarbíš vlasy na ružovo, tak nemáš absolútnu šajnu, aká je tvoja budúcnosť, ja si myslím. Ale akože moja budúcnosť je asi taká, že
posledné 2-3 roky proste týmto projektom, akože čo sa týka s nami, som zažíval extrémne zlé obdobie, čo sa týka môjho mentálneho zdravia a nenašiel som v mojom okolí dostatočnú podporu. Chceš nám povedať viacej? Však hovorím. Ale v rámci mentálneho zdravia. Ja nič, proste mám úzkostno-panickú poruchu, som precitlivelý chalan, hej, proste moja myseľ je tak trošku prehriatučka, hej, je to aj preto, lebo som sa z časti aj tak narodil, ale akože v minulosti som proste, keď som bol mladší a sprostejší, tak som povedzme, že bral nejaké omamné látky, ktoré určite mohli urýchliť ten proces, že proste, že tvoja myseľ proste začne upadať, hej. A proste posledné 2-3 roky proste strašne som prestal, začal sa báť chodiť medzi ľudí, proste mám stresy, paniky, mám pocity, že proste dostanem srdcový záchvat alebo mŕtvicu a proste fakt, že moja myseľ mi vytvára fyzickú bolesť v tele. Proste. A dostalo sa to do takého bodu, že sa to nedá znášať, vieš. A akoby tým som chcel povedať, že ty sa ma pýtal, že aká je moja budúcnosť, tak moja budúcnosť je asi nájsť si niečo, v čom viem, že budem dobrý a že robiť niečo a je mi úplne, že jedno, čo to bude, fakt, že ak mám zostať rozprávať veci, ak mám zostať byť, ja neviem, influencer, hej, čo si myslím, že ja nikdy nebudem, ale ak mám byť, povedzme, známejší samým sebou, tak vždy to chcem robiť, pretože chcem tým ľuďom niečo dať. Buď ich chcem zabaviť, alebo ich chcem proste im ukázať, že nie sú sami, čo majú nejaké mentálne problémy, alebo im chcem dať tú hudbu, aby prežili nejaké časy. Nechcem to robiť pre čísla a preto si tak uvedomujem, že chcem začať teraz momentálny život, kde ja sa budem obklopovať ľuďmi, ktorí budú uznávať to, že aký som, nebudú si z toho robiť srandu a je mi jedno, či budem mať veľa peňazí alebo nie. Proste chcem prinášať dobro ľuďom a to až po tom, čo budem prinášať dobro sebe. Rozumiem. Toto bol Svetozar Nehes. Ďakujem krásne za rozhovor. Skap. Mal som inak takýchto ujov, a pár takých akože fakt, že náhodných ujov, na ktorých som potom... na ktorých som potom zakladal reálne môj obraz seba. Fakt, že väčšinou to boli nejakí bezdomovci, ktorých som náhodne stretol. Okay. S ktorými som sa rozprával o tom, že... Lebo to je najlepšie, lebo oni sú takí, že absolútne nevedia, kto si a majú buď prefetovanú alebo premudrelú hlavu, lebo si toho veľa zažili a tento svet není tak skonštruovaný, aby vedeli fungovať. Tak som veľakrát na nich niečo vytavil a oni boli takto, že takto a nejakým spôsobom som sa tým riadil.